Čaute, tu je Jackie a vítajte pri ďalšom pokračovaní s Minecraftom. No a neviem, čo by som dnes robil, keďže tak by som si mohol opraviť toto tu. Tak si zoberiem nejaké nástroje. Musím si ísť naspäť vykraftiť ešte raz, lebo nejak sa mi svet lagol, že stalo sa jednoducho to, že proste ja som sa spawnol a akože ja som vypol ten svoj normálny Minecraft a medzi tým ma zabil creeper. Neviem jak, stalo sa to nejak. Okay, to nevadí, pohoda. OK, biač. Bič. Tak si to tak budem renovovať teraz. V tomto dieli bude to také trošku o renovovaní, akože prestavovanie ešte raz a ešte vieš, však víš ako. No a proste jednoducho už je noc. Tak ja sa vyspím a ráno pôjde mi. Sa mi... Okay, čiže to sú... Nechápem. Asi preto, alebo tu je... Počkať. Asi preto. Lebo tu je jaskyňa, hej. No tak sa asi nevyspím, čo? Neviem, čo mám urobiť, či sa mám nejak zabedniť, alebo čo. Nič. Stále nič. Stále nič. Vám zaplatím reklamáciu za posteľ. Potrebujem drevo. Tu sa mi dopiekli stejky. Ja si odložím steak. OK, biač. Tak skúsim. Tak ja si zoberiem k sebe meč. Nie meč. A skúsim sa nejak zabedniť. Tak sa asi nevyspím, no. Tak sorry, je to fail. Čo potrebujem krumpač? Bože, som to teraz tak sfailil, sorry, ale ospravedlňujem sa, strašne sa to ospravedlňujem. Asi sú nalepení, čo? No prosím, keď mi to asi, že skeleton stojí pred dvermi. Tak ja to nejak skúšam, že ich stamať vyhodím. No čo tu? Čo stojíš? No, kurňa. Ups, sorry, prechádzajú tu nejakí rodičia. Tak, to tu dáme sem. No poď, hovedo. No poď. Kde si? Sa zľakol. Skúsim ešte raz, a keď nie, tak ma porazí. Neviem, či budem nakrúcať parkour. Lebo raz som sa pri tom tak vyrageil. Som skoro... OK, nie. Dáme si stejšik. OK, odložím si. Jeden si nechám pri sebe. No poď, hovedo. Motherfucker, to čo bolo? Videli ste to?
OK, tak sorry za tento failurský diel. V budúcom dieli si to nejako pravím, alebo čo. Alebo nie. Som to chcel ukončiť, vidíte. Tak som sa nastrel. Mám 5. Ničený kamencov nechcem. A teraz mi niečo ťuklo do hlavy. No, ja som sa zakopal. Tak preto, aby sme sa mohli vyspať, tak sa plne zakopem. To vyzerá, že tu budú problémy, kde bývam teraz. To viete, 20 000 za byt zaplatil. Už neviem, čo spraviť, aby som sa mohol vyspať. Rage. OK, ospravedlňujem sa za tento failurský diel. Aj tak ho uploadnem, aj tak ho uploadnem. A budem sa akurát tak teraz hlavou buchať o stenu, že som sa na tento diel nepripravil vôbec. Som si povedal, že idem natočiť ďalší diel, idem, bum. Bitch. OK, ak sa vám toto video páčilo, ja sa zase vyredím, OK, tak to rýchlo ukončím. Tak, zdôrazňujem, ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak nie, tak dajte dislike. Po prípade mi napíšte do komentárov, že čo by som na budúce mal spraviť lepšie. A my sa vidíme v ďalšom dieli buď z Minecraftu, alebo z inej hry. Tak, čaute. Alebo možno z vlogu, tak čaute.